Takže ahoj, ja som Macheda55 a dnes tu prinášam ďalší Parsery Colabord. V minulom diele sme skončili niekde tu a pokračujeme ďalej. Takže toto sme minulé nevedeli prejsť, som si to už v off-screene prešiel. Raz. Tak. Na druhej strane. Tak ešte raz. Dobre, ale už viem ako na to. Tak. Tak. A som si všimol, že keď stisnete R2, tak sa vám natočí kamera. Čiže budete vedieť, kde skáčete. Tak. Hop, hop, hop. Kľúčik. Tak. Teraz. Ešte raz. Tak. Tak. Fú, to bolo tesné. Tak. Teraz. Tak. Skúsme stadiaľ. Tak. Tak, dobré. Zoberieme peňažky. A teraz sme mali skočiť sem. Preskočíme bodláky. Preskočíme exit. Zoberieme si melódik a ideme naspäť. Tak. Oh. No, tak to bude trošku problém. Tak vychladíme. Tak. Tak, dobre. Ďalší kľúčik je tam. Tam. Fúha. No tak tam nedoskáčeme. Dobre vedieť. Takže ešte raz. Tak. Musíme si to obísť. Dobre, máme druhý kľúčik. Teraz exit je tam. Tak, teraz to sa asi obídeme pravdepodobne. Tak. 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 Preskočíme. Tak. Zoberme si pumpkin. Ešte vychladneme. Tak. A máme to, dámy a páni. Máme pumpkin, máme peniažky, máme všetko. Dobre. A tu sú už akési ďalšie nové bodláky, ktoré nás môžu nabodnúť kedykoľvek. Tak opatrne. Také si bludisko. Aha. No, sme sa zapamätali terasu, nie? No, počkať, tu. Tak, ale na nešťastie nemám dobrú pamäť. Nás šťastie nikdy neskačem, pretože sa iba gúľame. Počkať, tu by sa dalo ísť. Máme druhý kľúčik z troch. A je to akési bludisko. Dobre, máme časomieru. Tak. Ešte počkáme si chvíľku kimono. Kým sa nám ubehne časomiera. Dobre. To
celku by asi stačilo. Tak ideme na posledný tretí kľúčik. No máme tretí kľúčik a teraz sa snažíme ísť do konca. Vážení, to musíme zase celé všetko obísť. Počkaj, tu je taká odbočka. Tak. Tak. Teraz sem. Toto si už pamätám asi. Tak. A máme to. Tak, máme ďalší level, dámy a páni. Tak. A musíme si to pre istotu uložiť. Aby mal nejaký ten záchranný bod. Takže ideme ďalej. A máme tu nový typ krajiny, dámy a páni. Wow. Máme tu snežnú krajinku. A tá robí to, že sa nám vlastne, že sa nám šmíka. Dobre, takže musíme na to systematicky. Tak, skôr sme si nezobrali ono. Lyže. Korčule, tak. Sice tu musíme obísť. Tak môžeme smelo do konca. Tak. Takže tento let sme zvládli bez ďalších oných. Aha, tak to bude ťažšie toto. Tak. Taká asi platforma, ktorá asi nič nerobí. Tak ideme naspäť. Zapojiť tu. Čiže tak tu sa dá ísť, tak. Tu sa dá prejsť na túto platformu. Tak. Tu sa dá prejsť, nedá sa tam preskočiť. Tu je obchádzka. Či? Áno. Počkaj, tu je a nie, tu je ďalšia platforma, dobre. Tak, obchádzka. Tak my sú pekne obíďme, keď je to obchádzka. Pokúšame sa dostať ešte na tieto kocky ešte proste. Počkaj, keď by sme skúsili, to sa nedá asi, nie? Nedá. Čo sa nekúsil na túto platformu? Počkať, tu sa dá odbočiť. Tuto jednu už asi nestíhame. Pardon, musí sa mi kýchnúť. Ach, dobre, tak toto sme nestihli, nevadí. Fúha. No, tak sme si zobrali tabletku, sme sa trošku zhulili. Skúsme skočiť tu, skúsme tu. Otočíme, skočíme tu. Dobre, tak. A tak tam nič, dobre. Takže ešte raz. Tak, otočka. Tak. Aha, no to som robil teraz, dobre. Dobre vedieť. Takže ešte raz. Tuc. Otočka. Kryštál. Tu sú padajúce oné. A dobre, stihli sme to. Je tu niečo zaujímavé, nejaký kľúčik. Áno, vidím jeden kľúčik. Tak, a tam je druhý kľúčik. A tam je blok, keď tam skočíme, neskočíme nikam. A? Tak sme sa aspoň povozili trošku. A sa potrebujeme dostať na druhú stranu. Hop.
hop. Takže mali mať druhý kľúčik a exit je kde? Exit je tam. Čiže asi typujem nejako takto. A ja som to uviedol samo do exitu. Super. Prečo sa nám odpočítava časomiera? Dobre, máme mať jeden kľúčik. Ten kľúčik je povie kde. Na. Podraz. Ten kľúčik je tam. Á, dobre, nič tam nie je, môžeme tam kľudne ísť. Teraz tu, nič tiež. Je tu, áno, sú tu podláky na pani. A najhoršie je, že sa tú cestu nedá otočiť. Musíme nájsť nejakú inú cestu. My sa tak otočili. Tak platforma je tamto. Tak dáme pani, zobrali sme si, nezobrali sme ono, melónik. Nevadí, melónik je tuto. Tak. Tak. Teraz. Niekde tu. Dobre, vieme, že tieto šmiklavé kocky sú až príliš šmiklavé. Musíme na to logicky, ale v mojom prípade bude to ťažké. Je na to logicky. Tak. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Hop. Čiže potrebovali ísť tam. Zapeklá situácia. Dá skákať bokom, ale nedá sa. Ani nezačať sa nedá. Tak, to bude zaujímavé, dámy a páni, to bude veľmi zaujímavé. Alebo nie? A, ne. Tak vyberáme si hodinky. Hej, ale teraz čo? Aha, dobre, nie. Tu. Teraz naspäť. Ešte raz naspäť. Tak. Že by tu. A teraz musíme ísť zase dookola. Tak, dáme páni, máme ďalší level úspešne za sebou. Dáme tu hopsadla. Ľadové kocky, dobré. Tak trošku sa zhúlime. Zase. A ideme naspäť. Skúsime v takomto pohľade. Dobre. A tam je čo? Tam nie je nič. Ani tam nie je nič. Ani sa potrebujeme dostať asi na druhú stranu, čiže vyskúšame jedno z týchto magických obsadiel. Tak. Hop. Super, zachytil na nejakej platforme a úplne brutálne netuším, kde sme. Ale už asi viem, ako to môžem zistiť. Tak, keď tak skočíme cez okraj. A nezobrali sme nič. Lebo tretie dáš tu. Tak teraz 15 sekúnd. A ešte sa napriezná to, ako sa dostať do konca. Dobre, nevadí. Minus 2500. Ale aspoň vieme ako na to. Aha, tak už vieme ako sa dostať do konca. Máme tu pumpkin.
No a teraz sa naspäť ak dostaneme, dámy a páni. Čo zase má nápad? Čo zase má nejaký dobrý nápad, ako sa dostať naspäť? Áno, to bol jediný logický nápad odo mňa. Dobre, kontrola z toho počítača, dobré. Ja či je prehraté, bo také dačo. Dobre. Dobre, preskočíme hodinky. Opäť. No, tak to som neurobil práve najmúdrejší nápad. No, tak chcem musíme pohnúť. A za to nemáme šancu. Dobre, nevadí. Opäť penálta 2500. Tak, a teraz naposledy. Dodajte sa všetko dobré. Teraz to pekne obídeme. Opäť efekt. Tak počkáme, ak sa nám vyrovná obraz. Tak, dobre. Teraz si dám, napríklad skočíme sem. Tak. Dobre. Takže keď skočíme teraz stádiaľ, tak mi zobrali nič. Prečo? Skúsime teraz stádiaľ. Dobre, toto by sme mali. A teraz sa potrebujeme dostať ako naspäť. Nejako logicky naspäť, ale toto zase bude ťažké, lebo... No. Budem mať 3 kľúče. Takže ešte raz, posledný krát. Máme... Tam sa nedá otáčať, tu sme spadli, čiže tu už môžeme... Prečo práve ja? Prečo, dámy a páni, prečo ja? To nemôžem tu dokončiť. No, tak ešte raz. Tak ešte raz a už ideme normálne, tak. Teraz ako logicky by som chcel priznať to, ako to mám urobiť. Dobre, na logiku už teraz nie je čas. Dobre, toto stíhame, pani, toto stíhame. A, no, pokrok. Konečne nejaký pokrok. Tak. A teraz, keďže by som... Musím opačne, tak. Tak. To by mal byť pumpkin, alebo tekvica. Áno, dáme pani, máme to, well done. Well done, dáme pani, well done. A chceme si to uložiť konečne nejaký úloh. Uvidíte tu je akési graf toho, ako sa nám darilo. Tak ukladáme si. Aha. Víš, akýsi párny válec, ne? Uvidíme, čo všetko dokáže. On sa tak otočí a ide ďalej. Dobre. Skáčeme. Dobre. Tak. Ja sa povedať dozadu. Dobre, preskočili sme tu, máme banánik, ale nemáme ani jeden kľúč. A tam nás podkuje, tam je stále ono. Takže
To bolo rýchlo, dáme pani, to bolo rýchlo. Sa jej nestihol vychutnať. Ale tu 3 tabletky. A musíme pokračovať. Tak zakrivujem tabletku, čo neuškodí. Dobre. Tak nie, dobre. Fúha. Aj sa neskakať tak skoro, takže ešte raz. Ešte raz a naposledy. Tak z toho sa nedá skakať aj Japáni. Fúha. No tak to bude teraz ťažké. Tak, ešte raz sa zhúlime. Uspravedlňujem sa, ak tento diel nebude až taký zábavný, jak tie predošlé diely. A fakt už teraz ani som doma. Ja som mimo domu. A tak. Ja teraz nemôžem kričať, lebo tu nie som sám. Takže, no. Ja by som teraz kričal, lebo teraz neviem jak ďalej. No. Takže som pekne sa rozkričal doma, ale tu nemôžem. Ako som povedal, tu nie som sám. Takže by som toto video robil trošičku kratšie. Skúsime teraz na druhú platformu. Uvidíme, čo sa stane. Tak. Tak ja to vidím už asi na ďalší part. Tento diel. Áno. Že tento diel vidím na ďalší part, čiže zanechajte like, comment, odber, subscribe. A do ďalšieho dielu. Čau.